Trenerze, zwycięstwo 5-2. Podsumujmy spotkanie. Myślę, że my dobre weszli ten mecz. Od razu prvá przewaha, ktorú sme vykorzystali. Bardzo ładny strzał od Kamila Malengy. Po prostu trzymali sme sa zadania, chceli sme hrať prosto, chceli sme hrať čupko. Pod koniec prvej tercii protivník si vymušil tlak, mal tam koľka okazí, ale Fučík zastal svoje zadania. Druhú terciu sme trochu prispali, za pár sekúnd sme dostali dve branky, ale je vážne, že aj s tak mocným protivníkom sme nalezli cestu do drogu do víťazstva a tá družina sa nepoddala a ten meč sme vygrali 5-2. Tam można by było z trybun zauważyć i opinię niektórych kibiców, że przy tych bramkach mógł się zachować lepiej Tomasz Fučík. Trener gdzieś tam w kuluarach mówił, że jednak trochę przypadków i szczęścia było przy tych uderzeniach Włochów. Ja szanujem každého jedného kibica, ale napravdu z tribúny to vyzerá bardzo ľatvo a nie je to také prosté. Pri tej prvej bránke vedomo tam trafil ideálne. Pri druhej bránke myslím, že chcel pracovať Kyjov a tomu závodníkovi išiel kružek a ušiel mu medzi nohy. Zdažajú sa aj také rzeczy, ale myslím, že Tomáš na mne sa vybronil tiež kilka 100% okazí protivníka a aj vďaka nemu sme ten meč doprowadili do zwycięstwa. Zwycięstwo 5-2, ale były tam kilka tych słabszych momentów, gdzie wiadomo, rywal mocny, końcówka pierwszej tercji, początek drugiej. 3 dni sme spolu, mali sme 4 tréningy, mali sme codenne meetingy, časami sme mali dvakrát meeting za deň, takže dużo sme pracovali na videu, na zadaní. Chlopaki sú 4 tréningy razem, tá komunikácia, zmena toho, čo grajú v klube a čo poprostu vymágame tutaj od nich. To nie je také prosté bez na tie zadania, ale ja myslím, že také samé warunky mali Włochy ako aj my a myslím, že chłopaki si s tym poradzili bardzo dobrze. Właśnie 3 mecze, krótkie zgrupowanie, to chyba nie od razu wszystko da się wpoić zawodnikom. Tak, no je tam protivník, ktorý ten protivník nás zmuša k tomu, aby ste zrobili blendy a nie je to tylko o vás, je to aj o tom protivníkovi a ten protivník napravdu dzisiaj sa pokazal z dobrej strany. Vedeli sme, že prakticky je to najosvedčenejší zespol, ktorý je tutaj na tom turnieju a znali sme drogu do zvíťazstva a vygrali sme, za čo sme zadovolení, ale dzisiaj už myslíme o jutrajšom meču, aby sme boli dobre přigotovaní. Chlopaki začali regeneráciu. Máme koláciu, zajtra ráno odprava, tréning a ideme na następny mecz. No chłopaków trzeba pochwalić, że z 2-1 wyciągnęli na pewny wynik 5-2. Tak, znova chýba nám kilka líderov, respektíve kilka líderov tu nie je. Musíme aj týchto našich nových závodníkov naučiť byť líderami. To nie je prosté provodiť tú družinu a zobrať na seba težer a odpovedelnosť za tých závodníkov, ktorí tutaj ostatné leta decidovali o tých výnikoch a myslím, že aj to sa nám dzisiaj udalo a tí chlopaki, niektorí napravdu sa pokázali z dobrej strany a sami ste mohli vidieť, kto tú gru ťongnul a myslím nielen individuality, ale celý ten zespol tým svojim podejštím a tou svojou motiváciou a tou svojou pevnosťou. 2 mecze przed nami z podobnej klasą rywalami. Czy taktyka jest podobna do wszystkich zespołów, czy indywidualnie dobrana pod zespół? No my máme svoje zadanie, my chceme grať svoj hokej, ale individuálne sa přigotujeme pod každého protivníka. Jutro hráme so Sloveniou, dzisiaj grali pred nami meč. Máme už kilka rzeczy rozpracovaných, kilka rzeczy ešte spravíme dzisiaj večer s videotrénerom a so štábom školeňovým, tak aby sme to jutro mohli chlopakom pokazať, což ľahko, jakéže zadania systémové zrobíme proti Slovenii, aby sme večer boli přigotovaní na meč. Dziękuję. Proszę.